Aby za tribunu. Poď sem, Alexko. Čo je rádo, poď dole, sa stávajú sa tu tí žlutí. No? Idem to vás na tebe. Jedenie nastavenie, ešte tej sa rozprávajú. Robo, hoď poď. Poď tam, ďakujem. Robo. Dobre, Andrej. Nefaulujte ho! Zeleka! Zeleka! Zeleka do mne! Hej, ty chyňa! Racionale! Dobre, dobre. Poďme do toho! Poďme do toho! Poďme!
poďme do toho, hey! Poďme do toho, hey! Poďme do toho. Rado, poď dole. Tak, dobre. Nepustil, Pálko, nepustil. Ideš, ideš, ideš! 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 Poď ešte jeden, poď ešte jeden. Trenajme, trenajme! Poďme! A ešte kombo, poďte, ovej. Tam na ruku. Ideš, to je vás, to je vás. Dobre, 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 dobre. Ale ja to vyzerá do toho hlasu a to písne. Jedenáct! To nie je jedenáct, som bol voľku! Pozrieme záznam, počkaj! Zavoláme Lozotovi! Dobre písne! Teraz všetci! Počúaj, vymeníme rozhodcu! Poďme kongu ešte! Dobre, dobre, ideš, ideš, ideš! Pozano, pozano! Dobre, daj! Pak to pojde! Dobre, dobre! Výborne, Ľubo! Prejdu ďal! Niekedy ma naváme! Hraj, hračo! Šmykol sa, šmykol sa! Ale padol na krvách, pavel. Nezastavuj čas! Nepusti ho, Ľubo! Tak on má dres náš, po prdele, a raz ani. 4. Pusti ho! Pusti ho!
4-1. Ako to naspäť, kamene? Chlapi, zodpovedne! Ráža ma, ráža. Palo, palo! Nedaj! Nedaj! Rudenko už nemá miesto. Dobre! Bravo, bravo, bravo. Dobre, dobre. Ako ho buď? Nevládzete, prestredajte, chalani, prestredajte, keď nevládzete. Poď! Pavli, Pavli. Raj, raj, raj! Jo, Duma! Zranil, rozhodný. Ale častejšie! Ale lečte vzadu, vracajte sa! Čas! Pán rozhodca, čas! Otro tres.
Nedáš, Andrej! Čo? Čo ste si povedal ty?